Má siluet, kurva. Nemá siluet, kurva. Ale ty si kurva. Co je tam kurva? Poďte. No? 3, 4. Peťa, ja som žil slavu som si kurva, vieš to? Si taká malá predajná kurvička, vieš? Malá predajná kurvička. Počujem, ma dvihni tú hlavu, kokot. Lakovatý kokot. Ľuďom a bude sa to platí, že? Koľko platia ľudia na makové? 2 € na hodinu? Alebo 3? 3, že platia, že? Daj ma dole, kurva. Kurva, alebo ty, ty si úplne skurvistý, lebo teraz je kríza, ale to ste tých ľudí pýtaš, ty skurvové. Daj ma dole. Že? No poď ty, syneček, daj ma dole. Na hlavačku silný. Alebo si vyčikoval, že mám ty kokos proste... Dávaj, Že mám slabú hlavačku. dávaj. Vyhodenú. Dozvedel, vieš? Lebo som dozvedel, proste pozeral MTV. MTV? Pozeral MTV a to dozvedel, že Dávaj. mám slabú hlavačku a teraz machnuje. Na lavačku ma nedá ani pičo. Poď, no odmach. Predajná kurvička. Predajná kurvička. Na lavačku som dobrý. Tomu ver?